som mal privítať, nakoľko som s nimi pred chvíľou volal, že sú teraz na Slavíne, takže za nejakú hodinku, tak ak vydržíte, ich je asi 18, tak ak vydržíte, tak ich budem potom za hodinu vítať ako predseda klubu slovenských turistov. Dovolte mi, aby som ešte privítal medzi nami predsedu slovenského cykloklubu Juraja Hladkého, ktorý nám pomohol pri zhotovení tých smeroviek obrazových na propagáciu našich kart. Ďalej dovolte, aby som privítal prvého podpredsedu klubu slovenských turistov doktora Mareka Heinricha. Je tu podpredseda klubu bratislavských turistov, to je druhý štatutár KBT Indro Raček. Takisto je tu v červenom tričku generálny sekretár klubu slovenských turistov Dušan Valúch. Takisto by som rád privítal našich partnerov z cykloklubov Apollo, Bernard, Laca z Vadu a Juraj Ostopka. A vás všetkých, ktorí ste prišli. Ja ešte uvedem jedného zahraničného hosta. A je tu jeden zahraničný host z Moravy. Je to Zdeněk Urbanovský, zástupca Centrály cestovného ruchu Východnej Moravy zo Zlína. Ďakujeme za mapy. Považujú sa za nejakého zahraničního teda. A my vás nepovažujeme za